Ukrajinci chránia našu bezpečnosť, Ukrajinci dennodenne zomierajú kvôli ruskej agresii, ktorú túto kolegovia podporujú. Oni si na bôrik pozvú ruského veľvyslanca a nechajú... Že ste si pozvali na bôrik ruského veľvyslanca, ktorý tam kázal na bôrik na štátne zariadenie, ktorý tam kázal o Novorusku, o tom, že v Kieve je nejaký fašistický režim a toto mu ešte tam akože reakcia, pôjdeme na ďalšiu tému, dobre? Tak to je niečo neuveriteľné. Aká podpora Ruska zo strany slovenskej vlády je? Sme obyčajnou čiernou dierou. Má to niekoľko rovín. Európska únia posiela na Ukrajinu peniaze, pretože aj ukrajinskí vojaci ochraňujú celú Európsku úniu. To si tu akože zapamätajme a buďme si toho vedomí, pretože ak by sa to nedialo, tak máme Rusov na hranici a to by boli iné náklady, to by boli iné miliardy, ktoré by sme tu museli míňať, ktoré by sme tu museli riešiť na našu priamu ochranu. Nuž takto, pani Jar. Pokiaľ nechceme hovoriť o nukleárnej vojne, ale len o konvenčnej, tak veci sa podľa mňa a možno aj podľa iných a možno aj rozumnejších ako ja majú takto. Čisto pragmaticky, áno? Bez emócií. Nie som vojenský odborník, ale ak by aj Rusko porazilo Ukrajinu v konvenčnej vojne, neznamená to, že by automaticky pokračovalo ďalej na Slovensko, Poľsko či Maďarsko, alebo inak na Európsku úniu. Vojna na Ukrajine jednu svetovú vojenskú veľmoc Rusko extrémne vyčerpala vojensky, ekonomicky aj personálne. Inak podobnosť vyčerpania vidíme aj na ďalšej vojenskej svetovej veľmoci Spojených štátoch amerických v konflikte s Iránom. Tieto príklady ukazujú, že ani obrovské vojenské mocnosti nemôžu viesť vojny bez následkov, nákladov a politického rizika. Preto netreba ľudí strašiť jednoduchou predstavou, že po Ukrajine automaticky prídu na rad krajiny Európskej únie. Takáto vojna nie je počítačová hra a každá ďalšia hranica znamená úplne inú cenu. A dúfam, že aspoň niektorí si to uvedomujú. A teraz trochu s emóciou, hlavne k tomu, čo hovorí pani Jar, keby sme mali Rusko na hraniciach s Európskou úniou, že to by boli iné náklady, iné miliardy, čo by sme tu museli míňať na našu ochranu. Pani Jar, a vám podobní strašiaci, uvedomte si a potom si zapamätajte už raz a navždy, že nie všetci sa nechajú strašiť vašimi kecami. Ak by neskakala do reči, tiež by to bolo fajn. Ak by ste tomu rozumeli, ja ste tu druhé volebné obdobie, pani kolegyňa. Pani kolegyňa, to zrátajte, tretie. Druhé ako vo svojom mandáte. Tak by bolo veľmi fajn, že by ste pokračovali v nejakom porozumení, kedy a ako vznikala Európska služba pre vonkajšiu činnosť. A mne sa strašne páči. Ešte raz mi skočíte do reči, skutočne tak vás nenechám dorozprávať v najbližšom vstupe. Kaja Kallas, ktorú vy neustále nejako komentujete, tak vy máte s ňou najväčší problém preto, lebo si dovolila povedať to, čo všetci v Európskej únii vidia. Že chodí napríklad premiér Fico na poklonky do Moskvy, že pomenuje to, čo sa reálne deje. Dobre, no v rámci tej reformy som chcel otvoriť tú tému, pretože jej úrad Kaji Kallas má kontrolu nad 140 delegáciami Európskej únie. O tomto sa bavíme. Dajte mi jeden úspech Kaji Kallas diplomatický. Jeden úspech mi povedzte, úspech diplomatický Kaji Kallas, pretože ja ho nepoznám. Nepoznám iba jej vyjadrenia, že nebude rokovať. V Blízkom východe napríklad sa rozprávame aj o tom, čo sa deje v Spojených štátoch. Napríklad aj debaty o... neprijali? Pán Kaliňák. Počkajte, dávam priestor. Dobre, počkajte, nedá mi to povedia. Keď jedna myšlienka sa nedá dorozprávať. Dopovedzte myšlienku, potom vyjdeme na ďalšiu tému, dobre? Nech sa páči. Smer a vláda Roberta Fica si predstavuje, že Európska únia by mala skákať ako pán Šťuka-Blanár, keby ste sledovali prácu liberálnej komisárky a najvyššej predstaviteľky Európskej únie v zahraničných veciach, tak skutočne vidíte množstvo úspechov. Pán Kaliňák a pani Neveďalová, každý jedna veta, nech sa páči, ideme na ďalšiu tému. Potrebujeme štruktúrne reformovať. Ja som si vypýtal jeden úspech, nedostal som ho to hovoriť za všetko. Dostali ste 4, môžem vám pridať povedzte, ďalšie. nech sa páči, teraz máte priestor. Napríklad na Ukrajine. Počkajte, teraz máte priestor, vy nech sa páči. Koľko? 100 miliardy, že im to posielame, to je úspech? Že ten konflikt sa predĺžuje, to je úspech, to je diplomacia, že si s nikým nesadne za stôl, to je úspech diplomacie európskej. Vy ste v Rusku čo teda vybavili? Už poviete konečne? Na čo vám boli tie víza? Viete čo, takto.
Lebo digitalizácia je taká vec, ktoré ľudia nerozumejú. Nerozumejú digitalizácii? Nerozumejú napríklad organizácie, tie miliardy, ktoré sa tam strácajú, nerozumejú? Nerozumejú tomu, ako sú napríklad v Ukrajine prepojené záchranné zložky, ako by sme sa mohli na Slovensku od toho učiť? Vstupe Ukrajiny do Európskej únie. A ja hovorím, že to, čo hovorila nevýhody tohto vstupu, rozprávame sa o tom. Bavíme sa aj o výhodách, aj o nevýhodách, hej, že tá téma je otvorená. Ukrajina sa posúva v niektorých veciach stokrát rýchlejšie ako Slovensko. A nedokáže verejné priznania, majetkové priznania verejných činiteľov. Počkajte, toto je nikam nevedúce, keď si každý hovoríte úplne svoje. Tam sú proste ako keby, to je normálne, že to bol ako keby fungujúci mechanizmus živenia sa, ako dôjsť k peniazom od štátu, pretože napríklad aj teraz v tom konkrétnom prípade, čo spomínala pani Nevedialová, tak tam bol teda ročný nájom 640 eur, ale pre slovenskú televíziu len za jeden deň teda 1200 eur. Teraz mi nie je jasné, že ako je to možné. Veď tá cena za ročný prenájom je priveľmi nízka. A tá za denný prenájom pre STV je príšerne vysoká. Čo oni nevedia počítať? Asi nevedia. Len som žartoval. Ale oni nie. Oni sa nabalili. Na toto by si mali kompetentní posvietiť. Tak či to nevyzerá ako nejaká cielená schéma, ako prísť k peniazom, že toto je môj spôsob obživy. Michal Šimečka poprvé nikdy nebol pri moci, takže asi ťažko posúval peniaze svojej rodine. Víno, akože vodu kážete, víno pijete, zamestnávať si synov, bratrancov, frajerky, akože to je vrchol. Pán Kaliňák, vy ste tiež ženatý, ja som tiež výdatá. Vy by ste s tým nemali problém, keby, alebo čo hovorí na to vaša manželka, že keby ste mali akože milenky kade tade, tak čo? A potom ste si ešte zamestnávali, tak čo by na to, prosím vás, vaša manželka povedala? Nebudeme osobní, dobre? Nebudeme osobní, dobre? Tak myslím si, že s osobnosťou začala špeciálne strana Smer. Ako by to vyzeralo? A čo si ľudia pred tými televíznymi obrazovkami hovoria? Toto si my ľudia hovoríme.